Hovoria mi čarodejník. A ja stále neviem prečo. Čári Mari fuk. Dvojmodulárny dom Soft Home, 96 m štvorcových. A nie nadarmo sa mladá rodinka teší z tohto domu. Je to oceľová stavba, ktorá nemá žiadne tepelné mosty, perfektné termoizolačné vlastnosti a dodávame ju kompletne na kľúč. Je blbúzorná. To si robíš srandu. A nie je to žiadna kontajnerová stavba alebo podobný nezmysel. Je to originál modulárny dom, ktorý sa kolauduje ako rodinný dom. Čiže v podstate je to montovaná stavba v modulárnom riešení. Je nami navrhnutý od úplného základu. V tejto triede je to jedna z najlepších stavieb, aké sú na trhu. Výška v interiéri je 3 metre. Má to podlohové vykurovanie, kompletnú kuchyňskú linku a zariadenú kúpeľňu. No a k tomu ešte toaleta pre hosti, 3x spálňa, obývačka s kuchyňou. Kuchyňa je kompletne zariadená, rovnako ako kúpeľňa. Východ na terasu je aj z kuchyne, ale aj z obývačky, či zo spálne. A pokiaľ chceš vidieť aj interiér, tak nám hoď odber a sleduj nás, pretože čoskoro pridám video kompletne vybaveného interiéru. Tak a nezabudni, Kodima, modulárne domy na bývanie.